Čo máme? Máme ženu 32, 3 bodné rany do oblasti boku a brucha. Je tehotná asi 4. mesiac. Je stabilizovaná, dostala prvú pomoc. Podarilo sa nám zastaviť krvácanie, ale musíme zistiť, či nie sú poškodené vnútorné orgány. Ranu sme zaistili obvezom. Potrebujeme USG odbery a operačku. USG je voľné. Dušan, budete operovať so mnou. Mimochodom, dobrá práca. Ďakujeme, ono to naozaj bolo. No len, aby vám sláva nestúpla do hlavy. Poďme. Ďakujem, že mi chceš pomôcť, ale nechajme to radšej. Ako nechajme to tak? Plakala si. A ty nikdy neplačeš iba tak. Nie, ja nikdy neplačem. Ale to je iné. Tak hovor. Je to taká hlúposť. Dnes máme s Dušanom výročie. A mali sme plány, ale on sa potom rozhodol, že sa bude radšej venovať Sandre. Žiarliš. Nie. Áno, žiarlenie zničí každý vzťah. Ľudia si ho často zamieňajú za lásku, ale je to len prejav obyčajného sebectva. A to máš odkiaľ? Neviem, čítala som to. No pozri, ak na teba zabudol, mala by si sa mu pripomenúť. Ale to nie je iba tak. A ako? Ja mám pocit, že je niečo inak, vieš, že sa niečo zmenilo. Čo? Odkedy tu je Sandra, tak vidím, že sa Dušan vracia k svojim starým spôsobom. Nebije sa ani tak, ale všetko, čo sme si spolu vybudovali, je mu zrazu ľahostajné. Je mu úplne ukradnuté, čo robíme, kde sme. Ja som mu ukradnutá. A ja neviem, ako ho získať späť. Vieš, ja nie som bojovník ako ty. Ja sa neviem postaviť a vykričať mu to do tváre, aj keď by som chcela. Dobre, a čo by si mu teda chcela vykričať? Že ho milujem a že nemôžem žiť bez neho. Fajn. Tak choď a povedz mu to.